Čaute lidičky, vítajte u dnešného videa. Dneska tu máme nový update z Brookhaven. Ja neviem, ale mne sa zdá, že ten týždeň beží nejak rýchlo. Ešte pred chvíľkou som vám tu točil, ale ako fakt ešte pred chvíľkou som vám tu točil, viete, ten update so zvieratmi. Takže akože divím sa dosť. Takže čo tu ináč máme je nový dom. Je to nový free house, takže nový free house tu máme, hej. Potom tu máme nový estate. Prečo? Že ja nemám ten Game Pass, bože. Kebyže, tak ešte vám pošlem z TikToku video, že kebyže proste chápete, že keby proste, že viete o skrytom mieste. Ja to nenechám len tak. No potom 5 nových proste propos z budúcnosti. Potom tu máme nejaké raketové auto, nové nejaké efekty, máme zvuky a... Čo? Dá sa použiť iba z VIP, dobre, potom je nejaký prázdny dom. Neviem, čo ako myslím. Dobre, možno... neviem, čo myslím. Dobre, ideme na to. Ja som samozrejme prišiel na dom 1. Čo to je? What the hell? Passes. No, tak toto. Čo to je? Čo to je? Máme samozrejme nový dom. Bazén za premium samozrejme. Dobre, takže tu máme svoj dom. Dobre. Nám píše, že kto tu býva. Garážik. Skúsime otvoriť. Dobre. Ja sa čudujem, prečo v každom garáži sú pračky. V každom garáži, jo. Tak záchod v budúcnosti bude vyzerať takisto to roboti do tohto budú. No. Ďalej gauč. To je normálne, že je tu gauč, ukáž. Sadnúť si chcem. Dobre, super. Počkaj, dvere dozadu. Tu máme. Aha, tu je ten bazén. Možno to je ten bazén za premium. Netuším. Toto s vami preskúvávam prvýkrát. S vami. No takže. Dajte like a odber za to, že vám to dávam takto proste s vami po prvýkrát, lebo fakt ja ešte neviem ani o jednom skrytom mieste. Neviem, kde by to skryté miesto mohlo byť. Ale tuším, že to tu môže niekde byť aj tu. Ale asi nie. Tu za telkou niečo. Čaute ľudia, iba vám chcem povedať, že tento dom nemá žiadne skryté miesto, ktorý teraz pozeráte, ten fríčko nemá žiadne skryté miesto. Využívajte ďalej videjko, iba som vás chcel na to upozorniť, aby sme si tu nemínali čas. Tam proste niečo je, tu je výťah. Luxusné. A to je fakt priestor. Tu je nejaké malé decko. Dobre. Počkať. To je... Bohatá osoba som ja. On písal, že rich person, akože bohatá osoba. Super. Sa dá obliesť, samozrejme, čo tam. Počkaj, tu je kúpeľňa. 2 kúpeľne. Dobre, ja sa nedivím, bo aj my máme doma 2 kúpeľne. Lietajúci stôl s lietajúcimi stoličkami. Ľudia, už viem, čo je to ten empty plot. Keď si dáte tento tu dom, tak si môžete postavať vlastný dom, lebo aha. Môžete proste dať túto tabuľku preč. Vidíte? Už tu žiadna tabuľka nie je. Vidíte, proste už tu nič není. A vy teraz zoberete propy a si môžete stavať vlastný dom. Čiže akože naozaj super. Dobre, takže užívajte ďalej video. Toto ma najviac asi prekvapilo z celého oného.
Iba... Toto presne... Toto asi nie, no dobré. Estate, tu máte TikTok. Dobre, takže keď to máte pozrieť, my ideme na to raketové auto, či čo to je? Čo to je? Oh my god. To je si na najväčší spí. To mi pripomína to také Batmanovské auto, keď si... Tu je ten nový Game Pass. Ty vole, ale vidím tie vizuálne efekty, ja vidím. It was at this moment he knew. He fucked up. Ojojojojoj. No a ešte tie propy by som rád skontroloval, lebo stalo po mne. Tu niečo. Posteľ. Ty vole. Ja si môžem dať do ulici posteľ. Tak to je super. Vymážem. Dobre, takže keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute!